to, že už 6 rokov si môžu starolubovne zahrať netradičný, vo svete však čoraz populárnejší squash je známe. Menej ľudí však vie, že pod hlavičkou ŠRC Baldy funguje 5 rokov squashový klub, ktorý organizuje rôzne turnaje či pôsobí v druhej lige Východ. Týmto založením chceme prilákať mládež a nejako osloviť aj tréningami pre tých najmenších ako žiačikov a dorastencov a ťahať tú mládež do toho športu, pretože máme vekový priemer okolo 25 rokov. Staroľubovianskou špecialitou je mimochodom vysoká zainteresovanosť nežnejšieho pohlavia. Skôšovú raketu totiž pravidelne berie do rúk okolo 20 žien, čo je najvyšší počet v rámci okresných líg. Môžem povedať, že je to veľký úspech, čo sa týka žien a chceme tu prilákať majstrovstva Slovenska žien, čo neviem, či sa nám podarí, pretože vyžaduje sa väčšinou minimálne 3 kurty. No uvidíme. Všetko je o komunikácii a verím, že sa nám to podarí. Budeme organizovať tú súťaž minimálne na 2 dní aspoň. Toto je, možno dá sa povedať, taký jeden z plánov ŠRC Baldy vlastne toho klubu, ale čo tie ďalšie? Nejaké ďalšie turné, respektíve možno postup do prvej ligy? Budúci rok plánujeme minimálne 3 C-čkové turnaje, 3 B-čkové turnaje. Plánujeme zúčastniť sa na majstrovstvá Slovenska veteránov, na majstrovstvá Slovenska mužov. Účasť na turnajoch, ako i organizovanie vlastných, si však žiada pomerne veľké finančné prostriedky. Len skôšová vetva klubu totiž za sezónu zhltne minimálne 20 000 eur. Hlavne sú to naše osobné zdroje. A čo sa týka ostatných financií, tak sú to rôzni hráči prispievajú, ja neviem, uhradením cestovného, alebo väčšinou je to z vlastných zdrojov. Teraz sme ako požiadali mesto o dotáciu. Tak verím, že nám mesto vyjde v ústrety, pretože už 5. rok vystupujeme pod klubom, kde sa vyskytuje Stará Ľubovňa. Dostalo sa tak Stará Ľubovňa do povedomia, že hráči z rôznych kútov Slovenska veľmi radi tu chodia na naše turnaje a môžeme sa pochváliť aj najvyššou účasťou, čo je 60 hráčov. A čo sa týka slovenského C-turnaja, predbehli sme teraz v jari už Bratislavu, kde bolo zúčastnených 12 hráčov a my sme mali 39. Kapitánom tímu, ktorý už 2 sezóny pôsobí v druhej lige Východ, je Kamil Hirka. Okrem neho za klub hralo ďalších 11 hráčov na čele s Rastislavom Repkom, Petrom Afranasom či Slavomírom Šipošom. 9. miesto bolo síce reálnym odzrkadlením kvalit tímu, no tu naši skôšisti majú pre budúcu sezónu iné plány. Tak na druhý rok sa vieme snažiť byť čím lepší a lepší. Musíme strašne veľa trénovať, je to dosť veľa v tréningu. Podarilo sa vám urobiť nejaký taký výsledok, na ktorý ste ako tým osobne hrdí? Áno, porazili sme Košice Rekreativo. To bol náš najväčší úspech, čo sme zatiaľ spravili. Kamil Hirka, ktorý je momentálne na 101. priečke slovenského rebríčka, nedá nás skôr dopustiť. Ako priznal, aj keď je fyzicky veľmi náročný. Veľmi ma to baví. Je to nový šport a dosť som pri ňom schudol. Výťazkou 6. bowlingového turnaja, ktorý sa uskutočnil posledný júnový piatok v športovo-relaxačnom centre, sa stala Katarína Folvarčíková. Medzi mužmi dominoval Ľubomír Kožík, ktorý podobne ako Martin Bujnovský nahral viac než 1000 bodov. Chuť a náladu prízaj do mokrého počasia. Na 22. medzinárodnom rodinnom splave zo Starej Ľubovne do Nového Sonča. Nogi, nogi, sei strona. Sì, ma... Ma, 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 ma